Tak, ahoj. Já vás vítám pri točení Skyblocku. A ja konkrétne neviem, čo budem tu robiť, ale ako máte Archivents, tak ja budem robiť úlohy skôr podľa tohto. Nebudem stavať to, čo sú úlohy v tých ostatných Skyblockoch. Či to, čo je ostatní. Ja budem normálny. A normálne točiť. Tak a mohli by sme aj začať. No. Pôvodne ešte neviem, čo budem presne tu robiť v tomto Skyblocku. No. Tak. Dobre. Normálne sa bojím. Je getting wood, už mám. Nie. Nie. Padol mi drevo mi padlo. Jo. Wow, konečne sapling. No. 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 Tak možno by vás zaujímalo čo? Zaujímalo by vás čo si budem chcieť postavať, neviem. Ani ja. Ešte sa nevie. Jaj, krump. Pardon? To si asi dám do truhlí, že? Jo. Dobre. Tak ja by som možno aj začal ťažiť túto kobl. Jo. No. Tak, mi niečo preskočilo hlavou. Či by som to tu stopnul, ale nechce sa mi. Aj keď by som mohol natočiť nejaký kobl potom. Že naťažiť 9 koblu. Tu nie je žiadny, dobre.
Saplingy mi nepadajú. Však mám 2, to mi stačí. No, aspoň mi nemrazí sa voda. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Koblík si sem dám. Tak nudná, najnudnejšia práca v Skyblocku. No. Málo hovorenia, málo kecania, málo. Pôvodne som chcel začať točiť Skyblock, ktorý som mal už rozrobený. Trochu. No tam jednu stranu som mal už zobratý, toto som mal podkopané. A mal som to také isté. Tu 2 saplinky, tu vostvo, tu bola pec. Nebola hentam, preto som si naschodal hentam, aby mi tuto nezavadzala. A dobre sa mi zdalo, že mi napadol sapling, lebo sa mi zdalo, že už tam nič není. Tak si ho dám sem. A no, shit. Jo. No, ešte sa uvidí, či vôbec budem točiť ďalej. Ešte neviem. Čas mám, ale nechce sa mi. Fakt sa mi nechce. Jo. A áno, som speedok. Blbá noc. Jo, a mal som to ešte až na to, že tuto som mal nad tým kobl. Jo. Jo. Blbý kobl, mňa už to štve. Tým ťažením. Nech mi vyrastie nejaký saplínček. A chcel by to aj villagerov nejakých. Tých, tu síce asi nebudem mať. Kdeže by sa sami vytvorili. Jo. Ale neviem. Potom nakoniec by som si mohol napríklad givnúť niečo. A pre istotu, aby ste sa usvedčili, tak mode 1 nejde. Ani hacky, mám iba tieto mám. Tieto, jak sa volajú? No, tieto príkazy do ja už som spomalený jak neviem čo. 13. Dám to tam, ďalšie.
tu už by som mal nakopať batérie nejaké. 2 a 3. No. Tu si urobím kamenný krúb. A doťažíme tento. Uvidíme, koľko presne budeme mať. Ops, pardon. Koblu. 36 koblu. Mne príde lepší nápad, keď si z kobru urobíte 3 stone slabby. Môžete mať viac, aj väčšiu. Proste budete to mať viac, než keď máte koblu. Ale keď si idete to podkopávať, tak až keď si podkopem... na čo som ich bral? To som celý ja. No, až keď budem o 2 kocky nižšie pod týmto, tak až vtedy si tie stone slabby narobím a... Ups. Až vtedy začnem s tými stone slabami a urobím si podlahu zo stone slabu a celé až tam. A potom si vypálim kobly zo skaly vypálenej, zo stoneu normálneho si vyrobím tie slaby a bude. Čakám na nejaký strom. A to sa mi vôbec fakt nechce čakať sami. Najprv dávam túto kocku až tak nízko. Bude to výhodnejšie, než keď budete kopať takto do výšky a dávať tak. To som tak trošku ekologický. No a... No, škoda toho koblíku. Si potom urobím dvojgenerátor, aby to bolo jednoduchšie. Počkať. Blesk, bum. Blesk, bum. Blesk, bum. Aj vy to vidíte. Zapnem toto, je to širšie. Ako blesk, nejak nie je načítané. To je jedno. Koľko asi je to, jak ďaleko? Ops. Som slepý. Jak ďaleko je asi ten ostrov? Koľko kocí? Ja typujem tak aj čosi. Tak aj čosi. Ja si počkam na nejaký ten wood, na nejaký ten strom, sapling a tak. No. No, pohnite stromčeky, raste. Chcem, aby ste mi pekne vyrástli. Nepotrebujem tu nejaké stromčeky kripl, ale nejaký pekný strom. Jo. No pohni. Ja sa nechce ťažiť kobl. Bu. No. Jo. Tak budem zase ťažiť ten blbý kobl. Áno, nebudem to stopovať, budem ťažiť pred vami ten kobl, lebo tak je výhodnejšie, že mi budete veriť, že nečítujem. A že si ten kobl niekde napríklad nehodím game mod a neviem, nedám si to, viem, že kamarát hovoril, že sa to dá urobiť cez too many times, si príkazy dáte preč, ale zapnite si, dáte, že zmačknete a zjaví sa vám too many times, tu zapnete gm a máte gm. No a nemusíte mať ani príkazy, to je taký niečo ako hack. Vlastne pro survivaly. Nejaký survival. Ale ja to nevyužívam, viem to. A nemôžete si zapnúť too many items. Vidíte, nejde.
No. Tak to mi ani neuveríte, že som to zmačknul. To bych chcel nahrať všetko. Chce dnes nejaký dôkaz. Dôkaz, ale aký? To je jedno. Oh shit, počkaj ešte, viem, že tam bol raz. Či to bolo 48? 51. 2. 3. 4. 5. Nemám 5. Váhal som sa zlako, že je tam stone. Tak vyzeralo aspoň pre mňa. Prdele, 56. Raz. To už doťažím rovno. 8. Jo. No. Presne. Presne tak, presne. Ja tu ešte len vychádza slnko. Si robíte srandu. Ja že už zapada. No. Potrebujem stromčeky. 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 Ešte koľko razy to zopakujem? A môj retardovanec som ja. No a už sme akože skončili. Ja som si pekne len skočil. Hej, no a môžeme končiť. No, pre tento diel je to všetko a už som skončil. Shit, prečo? Doriti, prečo sa nemôžem zjaviť na tom blbom skyblocku? Ježíš, fuck. No to neskončím. Fuck. Pojde. Pardon. Ale je to možné, že ja padám hneď? Ja sa ani nespavnem na onem. V takej výške, ako by som sa mal spavnúť. Ja iba padnem sem rovno. To serem. Môj bože. Jo, ak sa niekedy dostanem po ten skyblock, tak... Tak, keby niečo, tak pokúsim sa nejak pristať na tom ostrove. Tak, zatiaľ pre tento diel bude koniec, ahoj.